Vo svojom predošlom videu som sa zamyslel nad 5 dôvodmi, pre ktoré by ste mali začať obchodovať na burze. A ako som avizoval na konci toho predošlého videa, v tom dnešnom videu budem rozmýšľať nad tým, alebo zamyslím sa nad tým, prečo na burze neobchodovať. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované profesnému a osobnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa a na konci toho predchádzajúceho videa, dneska by som sa chcel zamyslieť nad 5 dôvodmi, prečo by ste nemali obchodovať na burze. Áno, v tom predchádzajúcom videu som hovoril o 5 dôvodoch, ktoré človeka väčšinou motivujú alebo ho posunú k tomu, aby nad obchodovaním na burze začal vôbec rozmýšľať. Ale tak ako to býva v bežnom svete, nič nie je len čierne alebo biele. Vždy máme aj nejaký protipol. A aj keď verím, že tých 5 dôvodov, prečo začať obchodovať, možno znelo veľmi motivačne, skúsme sa pozrieť aj na obrátenú stránku mince, a totiž na 5 dôvodov, prečo na burze neobchodovať. Poďme teda na to. Dôvodom číslo 1 je predovšetkým fakt, že na burze môžete o peniaze prísť a môžete o ne prísť veľmi ľahko a veľmi rýchlo. Treba si uvedomiť, že burza alebo trhy, na ktorých obchodujeme, sa pohybujú veľmi rýchlo, sú veľmi dynamické. Za normálnych okolností, keď s niečím obchodujete, máte nejakú prevádzku, či už je to kaviareň, e-shop alebo nejaká dielňa alebo čokoľvek iné, tak medzi tým, čo urobíte a povedzme výplatou, ktorú dostanete, sa musí odohrať nejaký čas. Je tam nejaký časový delay. Na druhú stranu, burza funguje veľmi, veľmi rýchlo. To je samozrejme to, čo nás láka, to, čo nás priťahuje, že vzhľadom práve na túto rýchlosť, na túto dynamickú z toho prostredia, tak tie peniaze môžeme aj veľmi rýchlo získať. Ale takisto, ako ich môžeme získať, tak ich môžeme aj veľmi rýchlo stratiť. Zvlášť vtedy, pokiaľ nedodržujeme nejaká základné bezpečnostné opatrenie, ako napríklad nastavenie stop loss, alebo celkové nepochopenie dynamiky toho, ktorého inštrumentu, s ktorým obchodujeme. Čiže vy môžete na burze o peniaze veľmi, veľmi rýchlo prísť. A to je dôvod číslo 1, pre ktorý na burze neobchodovať. V iných podnikaniach môžete prirodzene o peniaze prísť takisto, ale málo kde viete o peniaze prísť tak rýchlo, ako práve pri obchodovaní na burze. Dôvod číslo 2, ktorý nám hovorí o tom, prečo neobchodovať na burze, je skutočnosť, že sa neviete z akéhokoľvek dôvodu naučiť základné pravidlá, základné pojmy a základné stratégie. V tomto prípade naozaj platí, že vzdelanie je takmer všetko. Fungovanie burzy ako takej, to, kde sa tam tie peniaze robia, myslím si, že to je element alebo faktor, ktorý je relatívne ľahko pochopiteľný. Ale čo už také úplne ľahké a rýchle na pochopenie nie je, je vytváranie nejakej stratégie, vytváranie nejakého prístupu alebo postupu, ktorý vám práve na burze umožní tie peniaze zarobiť. Čiže pokiaľ nie ste vyložene študijný typ, pokiaľ vyložene nemáte trpezlivosť na to prehrízať sa desiatkami, možno stovkami rozličných článkov, kníh, videí, podcastov, za tým účelom, aby ste si vytvorili nejaký vlastný postup, nejakú vlastnú stratégiu, tak v tomto prípade naozaj je to dôvod, prečo na burze by ste nemali začať obchodovať. Dôvod číslo 3 je skutočnosť, že napriek všetkému takému tomu easy peasy postupu, že ako je to jednoduché, ľahké a rýchle, si obchodovanie na burze vyžaduje nejaký čas. Jednak na samotné naštudovanie terminológie, pojmov, stratégií, postupov, pochopenie tej základnej dynamiky trhov, ale takisto si obchodovanie na burze a zvlášť na začiatku
vyžaduje jednoducho sedieť na tom zadku pred tým počítačom, pozerať do tých grafov, študovať ich, robiť backtesting. Čiže pokiaľ nemáte čas, pokiaľ nemáte tú trpezlivosť a ste skôr taký ten typ človeka, ktorý veľmi rýchlo by chcel vidieť nejaké výsledky, tak v tomto prípade naozaj musím konštatovať, že obchodovanie na burze nie je pre vás a je to jeden z dôvodov, prečo by ste na burze obchodovať nemali. Ono sa to nehovorí hlavne na začiatkoch obchodovania veľmi často, ale veľmi kľúčovým, mohli by sme povedať kruciálnym elementom úspechu obchodovania na burze je schopnosť zvládať vlastné emócie. Málo kde sa naše emócie dostávajú do takých štádií a do takých úrovní, ako práve v situáciách, kedy ide o peniaze. Len taká pikoška na okraj veci, aký je dôvod alebo aká je téma, pre ktorú sa partner alebo manželia najviac hádajú vo vzťahu. Už som to naznačil, sú to peniaze. Peniaze skrátka dobre vyvolávajú v nás veľmi, veľmi silné emócie. A emócie to je niečo, čo vám pri obchodovaní na burze veľmi rado bude podrážať nohy. Ja to inak hovorím stále na mojich workshopoch a školeniach, hlavne teda pri konfliktoch, že emócie to je niečo, s čím sa musíme naučiť existovať a čo nám neustále bude interferovať do toho nášho života aj v situáciách, kedy by sme chceli, aby veci prebehli kľudne, pokojne, vyrovnane, tak nám to jednoducho bude podrážať nohy. A naozaj, ono sa to nezdá. Sedíte pred počítačom, pozeráte na grafy, pozeráte na čísla a poviete si, obchodovanie na burze to je predsa o dátach, to je o algoritmoch, to je o technickej analýze. Áno, do istej miery budete mať pravdu. Ale to rozhodnutie, či napríklad v danej pozícii zostanete, alebo z nej vystúpite, či nakúpite, alebo predáte, je okrem dát, ktoré by ste sa mali naučiť už dávno predtým, než začnete seriózne obchodovať na burze, tak vám do toho rozhodovania vstupujú aj emócie. A povedzme si úprimne, málo kto z nás je odolný voči takým emóciám alebo voči takej emócii, ako je napríklad chtivosť a chamtivosť. A to je niečo, s čím pri obchodovaní na burze skôr alebo neskôr budeme konfrontovaní. A toto je niečo, čo je samozrejme časť emócií, túžba po zisku, túžba mať niečo, túžba získať. Na jednej strane je to prirodzené, dáva nám to drive, pohybuje nás to alebo rozpohybuje nás to. Na druhej strane je to práve niečo, čo by sme pri tom obchodovaní mali mať veľmi, veľmi pod kontrolou. A veľmi často sa práve stáva, že neúspechy typu ako vypálený účet alebo strata pozície je práve definovaná alebo práve spôsobená tým, že si neuvedomujeme, aké emócie s nami takzvané šijú alebo s nami hýbu a aj keď si to uvedomíme, tak nemáme tú sebadisciplínu na to, aby sme to jednoducho zastavili a išli podľa nejakého plánu, podľa nejakej stratégie. Hej. To je inak to, čo som hovoril v tom bode číslo 2. Inak keď hovorím o tej stratégii, tak nezabudnite skočiť na moju webovú stránku martinprodaj.sk. Pripravil som tam taký jednoduchý checklist pre budúcich traderov, ktorý sa práve týka toho, ako si nadefinovať svoju stratégiu. Takže sa na to pozrite. Dobre, takže dôvod číslo 4 je emócie. Pokiaľ toto nemáte pod kontrolou a zvlášť emócie, ktoré súvisia s peniazmi, tak toto je ďalší dôvod, prečo neobchodovať na burze. No a ako by som povedal na záver, last but not least, dôvod číslo 5 je, že vám chýba kritické myslenie. A to kritické myslenie sa takisto dá identifikovať aj na situáciách, kedy napríklad sa necháte nachytať na rozličné skémy, programy, kurzy, počúvate rozličných guruov, kupujete signály a tak ďalej. Čo nemusí byť samo o sebe úplne zlé, ale častokrát, keď sledujete naozaj, alebo keď ja sledujem skupiny, kde sa ľudia bavia o Forexe, o obchodovaní na akciách, tak veľmi často tam vnímam práve nedostatok toho kritického myslenia, ktoré vám práve umožňuje
uchopiť to obchodovanie na burze naozaj ako seriózny biznis, nie ako hru v kasíne, nie ako hru s ruletou alebo kúpenie si nejakého stieracieho žrebu, kde dúfam, že vyhrám a že tá šťastina bude stáť na mojej strane. A práve v tomto sa akoby prejavujú tie nedostatky. Nezvládam emócie, nemám jasnú stratégiu, nie som zakotvený v realite, ale nechám sa, a je to veľmi pochopiteľné na jednej strane, a ja som tým občas bol vinný, teraz si samozrejme dávam na to pozor, keď ide hlavne o investovanie do nejakých signálov, vstupu do nejakých skupín, kupovanie nejakých kurzov a tak ďalej. Väčšina toho, čo potrebujete na začiatok, sa prirodzene dá na internete nájsť zadarmo. Čiže pokiaľ ste naozaj taký, že ľahko, a to si prirodzene nikto z nás neprizná, ale keby ste si to náhodou priznali, že práve toto je niečo, čo je pre vás riskantné, že veľmi ľahko podliehate tomu klamu, tomu pozlátku a možno, zase to si nikto z nás nepovie, nemám kritické myslenie, ale keby náhodou sme si to priznali a povedali by sme si, to kritické myslenie zrovna v tomto mi úplne nefungovalo a nechal som sa povedzme nachytať a vstúpil som do niečoho, čo není možno vhodné, kde som peniaze skôr prerobil. Inak, na margo toho napríklad signály. Hej? Ja sa k tomu krátko vyjadrím, pretože je to vec, na ktorej mnoho obchodníkov, ktorí obchodujú na burze, zarába. Možno by sme mohli dokonca povedať, že práve na týchto akoby bočných produktoch zarábajú viacej ako na obchodovaní na samotnej burze. A ja vám poviem taký jeden môj názor, čo sa týka signálov. Signály, ktoré si kupujete za účelom, aby ste vedeli vstúpiť do nejakej pozície, čo obchodovať, kedy obchodovať a tak ďalej, majú jednu obrovskú nevýhodu. A totiž to, že vás robia závislými na nejakom externom činiteľovi. A teraz otázka je, že som závislý, ale zarábam. OK, prečo nie? A ja si vždycky kladiem otázku, keď je takýto nejaký externý element, čo sa stane, keď toho človeka zrazí auto. Alebo už sa zrazu nebude chcieť venovať tej obchodovaniu na burze, Forexu a už nebude dávať tie signály. Kde som? Kde ostanem? Zostanem, tak povediac, vysieť na holičkách, ako hovoria Češi, lebo nebudem mať vytvorenú vlastnú stratégiu. A preto aj v tomto som ja veľmi, veľmi kritický, že radšej pôjdem tou svojou, pomalou, nudnou, možno nie veľmi ako žiarivou cestou, ale v konečnom dôsledku možno o 2, o 3, o 4, o 5 rokov budem mať vytvorený vlastný systém, ktorý bude nezávislý od čohokoľvek externého. A toto je v ideálnom prípade niečo, kam by ste podľa môjho skromného názoru sa mali chcieť dostať aj vy, pretože ostať závislým na čomkoľvek, komkoľvek, ako dobre vieme z príkladov na drogách, alkoholu a tak ďalej, nie je úplne šťastné riešenie. Takže priatelia, toto je 5 dôvodov, prečo neobchodovať na burze. Samozrejme, ja nehovorím, že keď si toto vypočujete a nájdete sa v tom, tak si poviete, OK, tak nejdem do toho. Ja som vždycky zástancom toho veci si vyskúšať na vlastnej koži. Ale skúšať ich takým spôsobom a takým postupom alebo takým prístupom, aby vás to nezlikvidovalo definitívne. Pretože to je niečo, čo mu potom hovoríme, že je to náraz na absorpčnú bariéru a it's game over. A aj keď začínate obchodovať na burze a možno postupne časom zistíte, že to není úplne vhodné pre vás, tak túto skúsenosť získate nie za cenu zadlženia sa a straty veľkého obnosu peňazí, ktorý vám niekde chýba, ale len za cenu možno jednoho mesačného platu, čo väčšinou viete nejakým spôsobom rozchodiť. Takže toľko k 5 dôvodom, prečo neobchodovať na burze. Páčilo sa vám toto video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite ho lajknúť, prihláste sa na odber nových videí. Takisto nezabudnite navštíviť webovú stránku martinprodaj.sk, eventuálne môj Instagramový profil, kde nájdete kopec zaujímavých vecí. Zatiaľ je to všetko a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.